Bez dostatočného spánku trpí naše zdravie. Poznáš ten ranný pocit, keď sa cítiš viac unavene, ako keď si večer ľahol do postele. Či už za tým stojí fyzické alebo psychické napätie, tvoje telo sa nevie uvoľniť a tak ti uniká ten hlboký regeneračný spánok. A možno si už skúšal rôzne doplnky z lekárne, najznámejšie asi magnézium alebo melatonín, lenže problémom týchto doplnkov je, že sú to väčšinou len jednoduché doplnky, ktoré obsahujú jednu účinnú látku a aj to v nekvalitnej forme a v nízkej dávke. A práve preto som vytvoril produkt Dream pod mojou značkou Tinker. Je to prémiový doplnok na komplexnú podporu celého spánkového cyklu. Okrem vysoko vstrbateľného horčíka bisglicinátu, teda kvalitného magnézia, a dvojfázového melatonínu obsahuje až 5 silných bylinných extraktov vo vysokých dávkach, ďalej vitamín B6 a aminokyseliny L-teanín a L-tryptofán. Celý tento proces funguje v 3 krokoch. Najprv harmanček, valeriana a šafrán upokoja myseľ a uvoľnia telo. Potom melatonín spolu s L-teanínom a L-tryptofánom dajú telu signál, že je čas spať. A počas celej noci horčík, chmeľ a mučenka udržujú telo v stave hlbokého regeneračného spánku. Ráno sú potom telo aj myseľ plné energie a inšpirácie. Užívaj 3 kapsuly produktu Dream každý večer približne hodinu pred spaním, pretože každý deň si zaslúži dobrý začiatok.